Môže byť ozbrojený príjem. Nie ako víno, nie ako káva. Čo neprobudí ťa. Po večeroch fádna strana. Za mňa. Je 7:30 ráno v Bratislave. Z komínov stúpa dým, vysoký tlak, čakáme, čo sa stane. Je tu viac problémov ako niečoho dobrého. Neviem, tak to prostredie, ja žijem vo veľmi peknom prostredí na prekvapenie. Žijem vo Vsišti a tam ja som spokojný s tým. V 70 rokoch komunisti spravili poplach. Postavili zajačince obrovské a nahnali nás samé psov. Jediná vec, čo tu je spoločná v Petržalke a Bronxe, je to, že sú tu plnotrok, to je všetko. Žijú ľudia na ulici, nemajú čo jesť, prefetujú všetko, prehrajú všetko. No a ľudia nemajú kam chodiť, no a potom takto vznikajú všelijaké bandy zločinecké, ktoré prepadávajú ľudí v Petržalke a je to hotový Brooklyn. To je tak všetko, pánovia. Prošao je mali kraj moje kuće, on me gleda, ja na njega, srce mi oplače. Hej, čuješ mali, samo nemoj droge i slušaj ovu pjesmu od Denisa i more. Stavali sa byty, firemné budovy, kongresové strediska. Ale čo tak miesta s výbehom a detské ihriska? Kusy železo, betóna, pokrivené tyče, rúry, farebná vyjebaná prelieska. Nasraté v pieskovisku, ihly sú na ihrisku, feťáci na sídlisku, čorky na parkovisku. Deti sa nemajú stále kde hrať, všade pervitým bordel, díleri a smrad. Petržalka je anomálna a zároveň nie je. Môže byť prostredím, ktoré je prostredím nepriateľným pre istý typ ľudí a zase sú ľudia, ktorí ho budú prijímať ako to najprirodzenejšie a najnormálnejšie prostredie, v akom sa dá žiť.